ide skočiť o 6 schodov a Daťo sa mu stane, mi ho vravil. No skoč, Tomáš. Skočil o 6 schodov, skočili ste to tak, kde odber. No tak ide tu, skočí. Ďalšie ide môj bratanec, ide skočiť o 6 schodov tak. A ho vravil mi, že Daťo sa mu stalo a tam je tiež, čo skočil. Ide na to, no tak skočí a skočil o 6 schodov. To nevadí, že spadol, ale ide a skočil. Tu je môj bratanec, teraz skočí o tých 6 schodov a čakajte chvíľu. Dobre, takže tu je môj bratranec Samo a teraz ide skočiť z týchto tu 6 schodov. Takže poď Samo. 3, 4. Skočil, spadol, to nevadí. Beha. Spadá, jede bez... Pozerám sa tak, kde je či na počítaču. Není tu niekto? Okay. Niečo sa mu stalo. A stop. Ide tu môj bratanec skočiť o 6 schodov, lebo si preskúšaval. Teraz počkajte. 3, 4. Vyskočil. Poďte!